Parkaj nič, bo na Tomáše bude pršať do piči. A na mne nebude, kľudne mu zastav, keď to je zjebaný. Zavri to okno do piči, poď sa tu vysadí. Nie, ne? Dobre. No, keby tu bagety nejebeš do piče, tak budeš kokotiny robiť. Tuto ty si zjebaný. Ľudko, dobre tie? Hej. To je Peťov telefon. Počúvaj, si borec dnešného večera. Nie, do piči, Ludo, vážne, kurva, neotváraj tie dvere. Zastav, retardér je 20, môžeš otvoriť. Kurva. Do piči, furt kokon, otváraš tie dvere do piči. Ma nejebaj, po to zamkni. Do piči pôjdeš peši domov, Peťo, kurva. to na sekundu pozrieť na babu. Nie. Aspoň sekunda, hej. Tomáš, hodíme ľudia a pôjdem s tebou na chvíľu. Dobre. Ale on tak na Nie, pôvodný ale fakt. najväčšia sranda je s ľudom, pozri sa na ňo. Na bombe! Počkaj, ešte raz otvoríš si dvere, prísam Bohu do piči. Prísam Bohu. Ludo, neser ma do piči, ti dám. Neser ma, kurva. Peťo, kde máš elektriku? Jakú elektriku? 12 V. Otvor! Ludo, do piči. Ľudko, Ešte raz otvoríš to 12 V, keď vieš. Nie, nedávaj to, Ale veď Peťo, ja tu budem mať pri sebe. Ale choď, chlapci, kurva, som ma povedal, že vás odvedem domov do piči, ale ma neserte, bo. Ja mám vypité, ale... Neserte ma do piči, chlapci, žiadne 12 V. Peťo, ja mám vypité, ale viem, čo robím. Ja chcem tu medzi nohami 12 V. Jebiš to za strčky. Nejebnem. Jebiš to za strčky. Nie, vážne, kurva, chlapci, ja fakt zastanem Peťo, to za strčky, kurva, ma neser. Ty ma neser do piči. Veď ja to budem mať medzi nohami. Nie, nikto. Peťo. Už sa teraz vážne naserem do piči. A my sme už nasratí úplne. No, ty kurva... Vodu do piči ideš domov, ktorý som bol. No, Chceš peši domov do piči? No Peťo, neveď. Čo? Chceš ísť peši domov? What? Chceš ísť peši domov? What? Chceš ísť peši? Ideme. Chceš ísť peši? Ideme domov! Ja fakt vysadím do piči. No vysaď do piči, frajer. Ľuda, do piči. Nie, Ľubo, fakt. Kurva, do piči, už som fakt najebaný do bola. Dvere otváraš, kokotiny robíš do piči. Keď ja idem s tebou, kurva, tam len okno si chcem otvoriť do piče a už je nedobre, bo ma neser vážne do piči. Jednou žije v teba, ty to mohla. Ale. Hej, do piči, musím ma stratiť. Bo asi ma do piči, ja neviem, či to sú teraz to tvoje sliny, či čo do piči. Chod s tým pohľadu, to je ty, kurva. Vážne na strane do piči. No to skránem a zemreme všetky do piče. No, ako slavníky tam. Kde máš 12 V? No do piči, 12 volkami, kurva. Nie, do piči nie je malú, do vážne, kurva. Ja neviem šoferovať do piči, chlapci, ma neserte, fakt, kurva. A už som na strane do piči. Kde máš 12 V? Ja už vás neviem do piče. No, kurva, teraz ani pliacky, ani pičoviny nevidím. Mám pán, máš piči. A kde mám piči, kurva, ani neviem, koľko idem do piči. Nerajú, či čo robia. Piči, to nie je. Ľudo, prestaň. Nie, vážne, Ľudo. Do piči tak s malými deťmi, kurva, čo mám. Ty hľadám popolník do piči. Nič, kurva. Peťo. Ľudo. Peťo, dopraví poporník aspoň na chvíľu. Hľadám popolník. Nie, do piči, nie, vážne. Na chvíľu, do piči. Kurva! Ľudo, jebe ti do piči. Ale už ma fakt je. Otvorím ti popolník do piči. Posledný krát vás vezem do piči, vážne. Vez nás do piči. Vás už nebudem jesť do piči. A mňa musíš. Ale ja chcem priebaný popolník. Peťo, do piči ma neser. Ty to neotváraj dvere, okna do piči. Ma neser, ja ti neotvorím do piči nič. Pás mám do piči priputaný a ty mi nechceš popolník dopriať. Ľudo, do piči otvorím popolník, lebo ti jebnem. Tak ja hľadám popolník. Úplne na začiatku. Ja už vás nevezem. Nevez nás. Popolník. Zajtra 9:00 sa stretneme. Ale ja nepijem. Bezko. A budeš piť. Ja testujem nedelu ráno, nemôžem. Ľudo, tak prečo. Ale ty si šofer, ja idem prvýkrát s Slovákom. To je jedno do piči. Nemôžeš to brať tak. Otvoríte nádrž, kurva? Tak ja hľadám popolník do piči, válo. Choď tam za ručnou za stopákou. Ďalej, dopredu. Ja tam mám kľúče, koľko... Do piči, kurva, fakt, boha ma neserte. Peťo, Som najebaný. ja ti poviem jednu vec. A idem domov. Mrzí ma, že ste najebaný.
O, kurwa, piči. Ale ty kokot! Do piči, tak keby si bol Santa, robíš pičoviny. Lebo nie som za nikoho zodpovedný do piči. O. A za mňa vôbec nie si. No som za všetky, čo A zodpovedný ty, do piči. ma ne... ma home. Pozri si, máš fota pred nami. Pusti mi majak tu medzi nohami do piči. Nie, nepúšťam. Medzi nohami, Nasral. Peťo do piči. Myslíš, že by som robil kokotiny? Nie, Pusti mi nepúšťam. majak medzi nohami. Pustím si tam. Nie, na stranu. Peťo, Nie. majak medzi nohami chcem. Ani nevystúpim z toho auta. Nevystúp do piči. Nevystúpim. Poď som A potom bude za mňa zodpovedný. Vonku budeš do piči predo mnou. Do piči, taký škandál urobím do piči, že nebudete spať celá obec. Do piči prestaň. Celá obec. A vystúpim z auta, teraz vystúpim do piči. A ja nemôžem. Nie, vážne do piči. Peťo, ja viem, že si najebaný, kúkaj, dvere sú otvorené. Hej, ideme s otvoreným. Ja sa teším, že si taký nasratý. Piči, teba sa bude kopať.